Takže dnes natieram stromčeky. Toto je posledná slivka. No. Takto si to ponatieram všetko. Krásne vybielíme. Toto už je posledný stromček v záhrade. Pekne až do korunky. Zo všetkých strán. Tento nekrásny. Dobre, ešte z ďalšej strany. Najlepšie sa to malo, keď je to také ako magles. Také kašovité. No. To bude asi stačiť. Tento stromček som inak chcela vyhodiť. Tento jediný mi nepukal. Keď som vysadila. Všetky pukali, ale tento nie. No a tento stromček je pre mňa špeciálny. Je to slivka. Poviem aj prečo. Tuto bol kmienik, išiel pekne rovno. Ale korunka vôbec nepukala. Objavilo sa tu jedno očko. Tak na radu ovocinára som ho zabalila do netkanej textílie. Polievala celý kmienok. A čuduj sa svete, to vypukalo. Jedno jediné očko. A takáto korunka sa z toho spravila. Toto je najkrajší stromček v mojej záhrade. Mám špeciálny vzťah k nemu. A som teraz rada, že som ho nevyhodila. Lebo je najkrajší. Má krásnu korunu. Sice je pokrivený. Niečo ako ja. Ako človek. Ale keď sa mu venuje špeciálna starostlivosť, tak potom môže priniesť bohatú úrodu. Toto všetko sú už plodonoši. Toto by malo kvitnúť a na tom už môžu byť plody. Uvidím na jar, či to tak bude. Ale toto je fakt najkrajší stromček z celej záhrade. Mám všetky namalované. No a je to vlastne ako aj s človekom. Pán Boh nad nikým neláme palicu, ale aj tomu najväčšiemu hriešnikovi preukazuje milosrdenstvo
a má ho špeciálny záujem, aby mu pomohol. Rány obviaže, láskou prikrýva, zahrňa, a keď sa človek nechá uzdravovať Bohom, tak veľmi rýchlo môže byť uzdravený aj priniesť bohatú úrodu. Tak veľmi mi tento stromček pripomína mňa. Neviem teda, či prinášam bohatú úrodu, ale je fakt pekný. Takto z diaľky je krásny. Čiže nevyhodiť a takisto človeka hneď nezatratiť, aj keď je s ním veľmi zle, ale skôr mať s ním to milosrdenstvo a zahrňať ho láskou. A potom to môže byť tak, ako aj s týmto stromčekom. Ja som ho teda polievala fakt starostlivo. Celú tú netkanú textíliu aj som ho riadne vyhnojila a celé leto polievala a takto teraz vyzerá. Najkrajšie zo všetkých stromov. Je fakt pekný. Akože aj ostatné sú pekné, ale tento nie je najkrajší. Tam mám ešte jabloň. Aj tam hore sú hrušky, jablone. Ale tie sú také neni. Ako slivka. Krásna. Takže to je všetko.